Super, zatiaľ lepšie. Malý náskok hneď do začiatku. Mali super brankára, ktorého musím pochváliť. Takisto aj kvalitný káder. Môžem povedať, že ťahali sme za kratší koniec a super bol lepší, tým pádom aj vyhral, zaslúžili si to. Určite lepší zápas pre nich. Top liga sa skončila v Nitre. Ako hodnotíte top ligu? Top ligu hodnotím veľmi kvalitné. Je to prepracované, má to všetko až na pár výnimiek, ale to myslím si, že patrí k tomu a nikdy nič není dokonalé. Takže vždy sa učíme na každom, na niečom. Je to prvý rok, určite druhý rok to bude ešte kvalitnejšie, takže myslím si, že splnilo to moje očakávania a som spokojný. Osvetok sa koná v Čiernej hore večer s Top Ligou. Chystáte sa tam? Určite sa chystáme, neviem či v plnom počte, ale tak väčšina pôjde. A takisto by som chcel aj pozvať ostatné mužstva. Nech prídu, uvidíme, čo sa tam udeje, uvidíme, čo bude. Nech sa nechajú oni prekvapiť, určite bude veselo. Vyhrali ste celú Top Ligu, aké sú to pocity? Tak pocity to bolo, sú dobré, myslím si. Potvrdili sme výkony kvalitné za základné časti do vyraďovacích bojov. Dneska sme vyhrali a všetci sme spokojní. Finálový zápas ste vyhrali 6-3. Ako prebiehal, aký to bol zápas? Tak zápas, obidve musí boli vyrovnané, kvalitné. My sme dali nejaké góly, dostali sme sa do vedenia. Na môj vkus bol super trošku premotivovaný a potom to končilo nejakými tvrdými zákrokmi. Na úplne počudovanie tam rozhodca, myslím si, že ešte viac nadržiaval AC Combat, alebo ak sa volajú, myslím. A no, som sklamaný v tomto zápasu a jak sa vyvinul, my sme vyhrali síce, ale nebol to veľa poľa na dobrý zápas ani pre oko diváka. Myslíte si, že by sa razatnejšie alebo prísnejšie mali posudzovať takéto zákroky? Myslím si, že určite, keď už nás začal vyločovať, myslím si, že to mal robiť aj na opačnej strane, nakoľko tam boli tiež takéto tvrdšie zákroky a neboli potrestané. Ako hodnotíte Top Liga Nitre prvýkrát, ako hodnotíte? Je to dobrý turnaj alebo dobrá liga? Je to dobrá liga, zahráte si s dobrými mančaftami. A ide o to, že si zahráme a myslím, že to, preto sa to stretávame, aby sme si dobre zahrali a využili voľný čas, ktorý máme. Ostatok sa koná také stretnutie v Čiernej hore, kde sa stretnú všetci. Zo všetkých tímov, chystáte sa tam? Tak myslím si, že určite tam pôjdeme. Keď sme to vyhrali, pôjdeme s ním vyhrať nejaké ocenenie a stretneme to tam, pokecáme a tešíme sa na jednu časť.